to byť lepšie, ale samozrejme som za to spokojný, pretože mohlo to samozrejme dopadnúť aj horšie. Nemusel som sa vôbec dostať do Ria, alebo vôbec sa dostať z kvalifikácie. My sme spokojní s tým, čo sme vlastne v tejto sezóne dosiahli. Určite sa budú snažiť potešiť všetkých fanúšikov na blížiacich sa majstrovstvách sveta. Vždycky sa dá bojovať aj lepšie. Bohužiaľ, tej som na finále nemal. Ten chlebík nie je jednoduchý, ale tie naše vzťahy, a myslím si, že hovorím za celú novinársku obec, ktorú pôsobíme tu v Banskej Bystrici, sú vždy s Duklou veľmi korektné a myslím, že tu pretrváva roky. Sa naozaj každým dňom lepšie a lepšie. V podstate ten tréning už sa začína podobať tréningu. Takže som v podstate v plnom zaťažený, nič ma neobmedzuje a teším sa z každého kroku, z každého kilometra, ktorú môžem spraviť. Pevne verím, že aj za podpory ministerstva a všetkých, ktorí to majú na starosti, sa tie podmienky budú ešte zlepšovať, aby sme mohli dosahovať aj v budúcnosti také krásne úspechy ako v tomto roku. Nie je pochyb o tom, že do vrcholového športu patria iba tí najlepší. Vy, členovia Vojenského športového centra Dukla Banská Bystrica, nimi naozaj ste. A teraz nemám na mysli iba športovcov a športovkyne, ale aj všetkých trénerov, lekárov, fyzioterapeutov a členov realizačných tímov, ktorí svojím podielom prispievajú k tomu, aby sme po jednotlivých súťažiach mohli počuť práve našu slovenskú hymnu a byť hrdí na to, že o našom malom, rodnom, krásnom Slovensku sa opäť raz hovorí. A keď sa k tomu pridá to, že všetci na sociálnych sieťach zdieľajú vaše úspechy, diskutujú o nich, môžeme to skutočne považovať za prejav novodobého vlastenectva. Skutočne platí, že jeden olympijský víťaz dokáže spraviť pre dobré meno našej krajiny vo svete viac ako ktorýkoľvek politik. Sme naozaj hrdí na to, že všetci títo ľudia mohli byť členmi skvele manažovaného slovenského olympijského tímu. Takže áno, vidíte, že tá Dukla je zapísaná úplne všade a bol to pre nás veľmi, veľmi úspešný rok.